Od júla tohto roku zanikne v ambulanciách 5 poplatkov, ktoré pacienti platia najčastejšie. Ide o poplatky za prednostné ošetrenie, za vypísanie receptu alebo poukazu na zdravotnícku pomôcku, či za vypísanie návrhu na kúpele. Zdarma by mali pacienti dostať aj potvrdenie o návšteve lekára alebo iného zdravotníckeho pracovníka a taktiež aj vydanie výmenného lístka k špecialistovi. Čo sa týka prednostného ošetrenia, to nebude pre pacienta vždy zdarma. Ak totiž lekár poskytne pacientovi termín do 10 pracovných dní, môže si vypýtať peniaze. V prípade, že ho objedná v neskoršom čase, pacient za objednanie neplatí. Vyplýva to z nového zákona o rozsahu zdravotnej starostlivosti, ktorý má nadobudnúť platnosť od 1. marca 2015. Nová legislatíva má priniesť lepší prehľad a jasné pravidlá, ktoré pri výbere poplatkov u lekárov chýbali. Pacienti tak častokrát nevedeli, prečo musia niektoré poplatky uhrádzať. Podľa nových pravidiel budú môcť lekári v ambulanciách vyberať iba také poplatky, ktoré zdravotné poisťovne neuhrádzajú, ako napríklad potvrdenie o spôsobilosti pre autoškoly alebo na zbrojný pas. Výšku poplatkov za jednotlivé úkony, ktoré môžu byť spoplatnené, si nastaví lekár. Výsledné ceníky však musia schváliť samosprávne kraje. To znamená, že lekári budú môcť vyberať iba poplatky schválené vyšším územným celkom, ktoré budú uvedené v schválenom ceníku. Od apríla by už pacienti mali po zaplatení poplatku dostať od lekára bloček. Ambulancie by už mali byť vybavené registračnými pokladnicami.